No holky, poďme. Ste v priamom prenose na YouTube. No? Si v priamom prenose na YouTube. Vás streamujem. Áno, toto je orol domáci. No poďme orle domáce. Zlietneme o poschodie vyššie. Poď mi hopa. Poď. Poď mi hopa. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Poďme do výšin. Poďme. Vyššie. Zdvihni laťku. Co? Poď. Poď, Pepino. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. To máte štartovací manévre? Pip, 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 pip. Motory zapálené a hop. Vidíš to. Ešte o poschodie vyššie. No poď, ty cvičený orol. A poď mi hopa. Hopa. To je cvičený orel. Ešte. A hopa. Poď mi hopa. Poď na posledný štebel. Poď si v priamom prenose. Poď mi hopa. Poď. Hopík. Šupík. Hoď na posledný. A vystrelím ťa z praku. Špunti. Orol domáci. No poď, Ježiš, ty si odvážny. No poď. Orel, poď. Orel, tady poštulka. Oni to majú ako hru? No. Pip, pip. No, konec priamého prenosu.